Deň nám pomaly končí. Takisto aj ja som skončil. Ale vraví sa, že koniec je len začiatok. Takže pre mňa nekonečný začiatok. No a poďme sa pozrieť na to, čo som stihol zmajstriť. Takáto bujačina sa tu pýta na svet. No jo. A presne tak by som chcel aj začať toto video dnešným koncom. A potom uvidíte, jak ďalej prebiehala celá stavba. Trvalo mi toto zbúchať 3 dni a je to dokončené na takých 85%. Už mi došli baterky, už aj slnečko zachádza zajtra do práce, takže tento kus som nestihol dohádzať, ale ostatné už je ready. No jo, uvidíme. Zistil som, že takýto menší pokec počas práce není na škodu. Prečo nie? Uvidíme. Snad sa vám to zapáči, možno, že nie, ale je mi to úplne jedno. Ja sa snažím iba troška posunúť moje chápanie inde a či to už niekto pochopí alebo nie, to už je jeho vec. Ale poďme si to ešte friško premerať a nech sa tu nenaťahujem. Už som rozbitý jak sánky. 2,30 m. $4,80. $4,80 a čo ja viem, 4,20? 9 metrov. 9 metrov. Za 3 dní jeden človek. Snad sa ti to zapáči, nejaké videjka budú pribúdať časom. Samozrejme, ja som človek, mám svoje potreby a stávanie ma brutálne baví, takisto ako aj jazdenie. Robí to zo mňa iného lepšieho človeka a som za to vďačný, že už nie som taký, jak kedysi. Takže ľudia, ten kto vie, že som sa zmenil, ten kto nie, tak vidí alebo pochopí. Ja sa s vami lúčim na dnes a dúfam, že ste mali pekné sviatky veľkonočné. Takže peace.
Bude to husté. Že sa z toho zesereš, keď to pôjdeš. Hlasím sa z druhého dňa. Odhodlal som sa nakopať dneska čo najviac. A bol som skeptický voči tomuto miestu, lebo tam sú pekné ložiska hliny, ale tieto celé hrebene sú zväčša čierna, zrnitá, netvárna hlina s tvrdým žulovým alebo bridlicovým podložím a veľmi ťažko sa kope a hlavne je to dosť zakorenené. Ale nestrácal som nádej a podarilo sa mi nájsť takéto pekné ložisko pre build trailera, trail buildera, pardon. Je toto čistý poklad. Takže pecka. Čisté podložie krásnej hliny s takým ilom kvázi. A dúfam, že o to bude čo najviac. A bude to paráda úplná. Takže hor sa kopať ďalší bazén. Na tú bujačinu. Bude to super. To ti garantujem. Takže hor sa do práce. Človeče, to ti je čistá paráda. Keď ten reel ide sám, jak doma sielka. A keď máš dobre ramena, nemusíš jebať teraz nohami.
To je paráda, ľudia, to je paráda. Som si zadovážil, jak som spomínal, kamerku, mal som predtým GoPročku dávnejšie, ale zbalil som to po pár videách, nemalo to význam, nechcel sa mi v tom plávať, nechcel sa mi robiť edity, nechcel sa mi robiť nič, bol som strašne, jak by som to povedal, nie tak anglikánsky, zmorený s prostredím a zo skurvených ľudí, podľa ktorých čest výnimkám. Takže som si povedal, že prdím na to, lebo tu sú ľudia takí. Ale zistujem, že asi len tu na Slovensku, že ti závidia aj to najmenšie hovno, čo máš medzi nohami. Takže takto sa majú veci. A povedal som si, že kúpiť takéto niečo znova nebude asi na škodu, keď som sa dal na takýto projekt a lepšie začiatky novšieho mňa. Takže tak chytilo ma to viacej, to jazdenie. Stagnovalo to dlhé roky. Nemalo to žiaden význam. Poslednú dobu som sa nikde neposunul a na to, že jazdím cirka 1 dekádu, tak konečne to začína naberať obrátky behom tak 2-3 rokov spátky. Takže budem rád, keď budete vidieť veci mojimi očami, jak to vnímam. Sem tam dám menší pokec do toho a tak, lebo byť priatelia na Facebooku a nestretávať sa je úplne iná vec, jak keď si pri mne alebo sa vyprávame a môžeš vidieť, čo stváram. Rokon, veď život je tak krásny, len ľudia sú hnusní. No, tak už mám nakyblované. Teraz to idem pekne hrablami uhladiť. Od bordelu ešte povyčisťovať nejaké hrudky. Sem tam nejaký korienok ešte vyskočí. Robota odsypa veľmi krásne. Menšia prestavočka, ale hor sa robiť. Za tú nejakú dobu, čo som nič netočil, lebo kto bude natáčať hodiny kyblovania, tak už to chytá ten správny tvár, aký chcem. A je to krása. Ňuňo. A jak som spomínal, tak podložie je kvalitné. Čím viacej idem do hĺbky a prípadne to rozširujem, tak sa to stále drží. A to je super. Takú bordelovú som používal na výplň a teraz všetko pekné kopem dole a už to len kyblujem a ešte nejakých zopár kyblov a bude to ončo. Možno, že to dneska stihnem aj našiepiť, udlapať reelom. Nepoužívam lopatu, na všetko mám môj zázračný reel. Viacej normohodín našvácaných, jak nejaký bagrista zatuhnutý v kabine. Aký to pekný matroš. A ak sa podarí, možno, že ešte stihnem za klopenku dohádzať trocha hliny, nech to drží. A buď zajtra, alebo pozajtra doniesť akú vrtačku a navrtať
na 200, 250 klince. Spoje prepojiť každú guľatinu, aby to bolo spevnené a pre prípad, keby to niekomu podávalo ruky, čo dúfam, že nebude, tak vidíme sa za chvíľku.